slovo teraz dostáva pán Kukan. Ďakujem, pán predseda. Európska únia musí čo najskôr zaujať zásadné stanovisko voči Bielorusku. Nemožno komunikovať s režimom, kde sú politickí väzni a v ktorom sa nemôže slobodne prejavovať občianska spoločnosť a slobodné médiá. Situácia po voľbách ukázala, že sila Lukašenka nie je bezhraničná. EÚ by to mala využiť a pomôcť krajine dostať sa spod autoritárneho režimu. Špecifické je tu aj zodpovednosť postkomunistických krajín na základe skúseností s režimami podobným tomu bieloruskému. Naše postoje preto musia byť principiálne a založené na hodnotách. EÚ musí tiež pristúpiť k izolácii ľudí zodpovedných za falšovanie volieb, k zastaveniu kontaktov s vysoko postavenými funkcionármi režimu a pristúpiť k zmrazeniu ich aktív. Na druhej strane treba rozšíriť okruh priateľov, ktorí uprednostňujú rovnaké hodnoty a zásady, aké sú bežné v EÚ. Je potrebné, aby sme čo najskoršie ponúkli alternatívu k súčasnému vývoju, vychádzajúc z toho, že krajina s autoritárnym režimom nemá v Európe budúcnosť. Ďakujem. Gracias, señor Kukan. Ďakujem, pán Kukan. A teraz pani Le Grip. Ďakujem, pán predseda, pani komisárka.